pastorovi Frankimu, že ma pozval kázať na konferenciu. A po druhé, poprvé chcem ďakovať Bohu za tú milosť, že môžem tu stať. A ďakujem aj vám, že ste prišli na tú konferenciu. A viem a verím, a vierou to hovorím, že Boh sa vás dotkne dneska, že slovo sa vám zasadí vo vašich srdciach. Neviem až tak po slovensky, lebo som tu od mala, ale budem sa snažiť rozprávať slovensky. Lebo niektorí tu nerozumia po rómsky, tak budem sa snažiť. Ale kým pôjdem do slova, chcem niečo povedať o Glasgowe. Sú takí horliví, Maroš. Sláva Bohu za tvoj tím. Počul som, jak sa rozprávajú v Alte, že sú veľmi očakávaní, nemôžu sa dočkať, keď budú počúvať slova Boha, jak sa ich dotkne. A keď počuješ mladých ľudí, ako sa rozprávajú o Bohu, že nemôžu vydržať, kým Boh sa ich dotkne, to je sila. Pohlo sa so mnou to. A verím, že po tejto konferencii ešte horlivejší budú, Maroš. Sláva Bohu za teba. Robíš dobrú prácu. Halelúja. Chcem, aby ste stiahli svoje ruky na mňa. A verím. A pomodlite sa za mňa. Ale chcem počuť, že sa modlite za mňa. Prosím vás. Halelúja, Pane. Chvála, sláva Tebe patrí na toto miesto, Pane. Modlím sa, Pane, dnes, Pane. Pane, aby si zostúpil, Pane, na toto miesto, Pane. Modlím sa, Pane, za mládež, Pane. Pane, otvorím srdce, Pane, mene Ježiš, Pane, aby slovo, Pane, zapadlo do ich srdca, Pane. A verím, Pane, že, Pane, po tejto konferencii, Pane, budú ešte horlivejší, Pane. Pane, že budú, Pane, ísť, Pane, vpred, Pane, mene Ježiš, Pane. A si uvedomia, Pane, že môžeš použiť, Pane, koho chceš Ty, Pane. A verím, Pane, že dnes, Pane, sa oslaviť, Pane, na toto miesto, Pane. Pane, prevezmi ma, mene Ježiša Krista, Pane. Práve teraz, Pane, zostup, Pane, a pomáš môj jazyk, Pane. Pomáš slovo, Pane, mene Ježiša Krista, Pane. Amen. Daj Bohu slavu. Tak naša téma konferenčná téma je Jeremiáš 1.7. Hospodin však povedal, nehovor, ja som chlapec, lebo pôjdeš ku komukoľvek ťa pošlem a povieš všetko, čo ti prikážem. To je naša konferenčná téma. Ale čo Boh ku mne prehovoril a čo mi dal na srdce. A moja téma je dnes, ty si nevybral Boha, ale Boh si vybral teba. Amen. Chcem ti niečo povedať. Boh si vyvolil skôr, ako si ty vyvolil jeho. Ježiš povedal, ne vy ste vyvolili mňa, ale ja som vyvolil vás. Predtým, ako existovala planéta planéta Nová Zem, predtým, ako tu bola záhrada Eden, predtým, ako tam bol muž menom Adam a žena menom Eva, Boh sa v radách večnosti rozhodol vybrať si vás, aby si vybral mňa, ale prečo by si nás Boh vybral? Akú dobrotu alebo zasluhu v nás videl, že si nás vyvolil za svoje deti? Dávam otázku. Prečo Boh, už si niekedy si položil takú otázku, že prečo som sa narodil práve ja? Že prečo práve napríklad pastor Martel sa narodil na toto svet? Lebo Boh má s ním plán a vedel, koho posiela na toto zem. A to je aj s tebou. On vedel, že koho posiela na toto zem. Vieš, keď máš tu slovo, otvor si so mnou Jeremiáš 1, 4 a 9. Jeremiáš 1, 4, 9. Keď máš, povedz amen. Tak poďme do slova. Slovo Hospodina mi zasnelo takto. Skôr než som ťa utvoril v matkinom živote, poznal som ťa. Skôr než vy,
než si vyšiel z lona, posvetil som ťa. Ustanovil som ťa za proroka národov. Povedal som, Pane môj, Hospodin, veď neviem hovoriť, lebo som ešte chlapec. Hospodin mi však povedal, nehovor, ja som chlapec, lebo pôjdeš ku komukoľvek ťa pošlem a povieš všetko, čo ti prikážem. Neboj sa ich, veď som s tebou, aby som ťa vyviedol, znie výrok Hospodina. Potom Hospodin vystrel ruku a dotkol sa mu úst. Hospodin povedal, pozri, vložil som svoje slovo do tvojich úst. Vieš, chcem ti povedať, že keď Boh povolal Jeremiáša, mal iba 17 rokov. Iba 17 rokov, takto popisuje, študoval som a skúmal som, že koľko má rokov, keď ho Boh povolal a som zistil, že mal len 17 rokov, keď ho povolal Boh, aby bol prorok. To je sila, nie? Niektorí mladí si, a ja som, keď som ešte nechápal až tak Boha, som si myslel, asi ja nikdy nebude, a asi zo mňa nič nebude. Nebudem sedieť v stoličke a budem poslúchať Božie slovo. No ale jak vidíš, že dnes tu stojím a tebe kážem, a Boh má s tebou tak istý plán. On môže ťa povolať, kedy on bude chceť. 1. Timotejova 4.12. Nech nik s tebou nepohrda, pretože si mladý, ale buď vzorom veriacim v slove v správny, v láske, vo viere a v čistote. Vieš, jak som čítal ten verš, tak Boh mi ukázal pastora Frankyho. Vieš, sú tu starší ľudia v tomto zbore, ale keď sa rozprávaš s pastorom Frankym, tak cítiš ten rešpekt, cítiš tú autoritu. A nevadí, že je mladý, ale starší ľudia od neho sa pokoria, lebo vidia na jeho život Boha. A chcem ti povedať, brat môj a sestra, že keď budeš žiť v čistote a v pravde, nevadí, že si mladý, lebo oni neuvidia teba, ale uvidia Boha na tvoj život. Amen. Jeden človek povedal, v mojom živote som zlyhal znova a znova a znova a preto sa mi darí. Chcem ti povedať, brat môj, nevadí, koľko raz spadneš, nevadí, koľko rád urobíš chybu, ale vieš, čo chce Boh? Chce, aby si sa podvihol a pokračoval ďalej. Lebo nie sme dokonali, my sme ľudia, Boh to chápe. Ja tu môžem byť dnes a zajtra môžem urobiť nejakú hlúposť. Ale to neznamená, že je už koniec sveta. To neznamená, že už Boh ma nemiluje, alebo Boh nemá pre mňa plán. On čaká. Ale chce, aby si sa podvihol a išiel ďalej. Môj prvý bod je dnes myslel na teba. Poďme zase vo verši v Jeremiášovi. Slovo Hospodina mi zaznelo takto. Skôr než som ťa utvoril v matkinom živote, poznal som ťa. Skôr než si vyšiel z lona, posvetil som ťa a ustanovil som ťa za proroka. Vidíš, Boh Jeremiáš už vedel, na čo ho tvorí. Čo z neho bude. Už jak bol v bruchu, už Boh mal pre jeho život plán. Už vedel, že bude prorok. Vedel celý jeho život. Tak je aj o tvoj život. Boh, keď ťa tvoril, poviem vám príklad. Keď máte záhradu a chcete zasadiť strom, vy už viete, aký strom zasaďujete. Už viete, čo vyrastie. Príklad, keď zasaďujete strom, aby rastli jablka alebo hrušky, tak vám nevyrastie pomaranči, ale vyrastie vám jablka, lebo viete, aký strom ste pozadili. Amen. A tak Boh má
plán s vašim životom. On vedel, koho posiela na túto zem. On vedel, že mňa posiela a má so mnou veľký plán. Vedel nás celý život, tak ako vedel jeho život, vie aj náš život. Jeremiáš 29:11. Lebo poznám plány, ktoré mám s tebou, hovorí Pán. Plány, aby sa ti darilo a neublížilo ti. Plány, ktoré dávajú nádej a budúcnosť. Vidíš, tu nám ukazuje Boh. Tvoj život celý plánoval. Boh, keď plánuje, kto verí, že Boh je dobrý? On nechce, aby sa ti niečo stalo nedobre. On vie, jak plánuje. Aj ty, keď plánuješ, príklad, neplánuješ, no ale chceš pre tvoje deti to najlepšie. A tak Boh chcel, aby, aj keď vyrastieme, aj keď nás pošle a ustanoví nás, on vedel, že prídu všelijaké burky na nás, všelijaké šipy zo ľudí, ale on nás pripravil na to, ako pripravil Jeremiáša. Ak niečo plánuješ, tak najprv to premysli. Vieš, on myslel na tvoj život, že ti niekto ubliží, jak budeš mu slúžiť. Že niečím si prejdeš. Ak niečo chceš staviať, príklad, keby som chcel stavať dom, musím si premysliť, ako ten dom bude vyzerať. Koľko kvadr potrebujem, koľko hranolov potrebujem a koľko financií na to potrebujem. Vidíš, on plánoval tvoj život, myslel na to, čo ti môže dať, aby si mal to najlepšie v živote. Boh vytvoril plán pre každého z nás, ale spôsob, akým dôverujeme jemu, jeho plánu, môže diktovať naše celkové šťastie. Keď sa modlíme, otvárame komunikačnú líniu medzi Bohom a nami. Umožňuje Pán ísť k nemu predtým, ako hľadáme pomoc, kdekoľvek inde. A ukazuje našu podradenosť jemu a jeho plánu pre nás. Plány, ktoré s nami má, vždy presahuje naše najdivokejšie očakávanie, pretože sú v súlade s tým, čo máme robiť. Nie s tým, čo očakávame, že by sme mali robiť. Amen. Príslovie 3.5. Dôveruj Hospodinovi celým svojim srdcom a nespoliehaj sa na svoj rozum a na všetky svojich cestiach sa mu podraďujte a on vám urovná chodník. Boh stvoril každého nás s určitou zamierou a mnohí z nás nevidia, aký je ten účel. Ale ak dovolíme Božiemu slovu, aby k nám prehovoril, nasledovali jeho prikázanie a dovolili sme si menej zistíme, že tá cesta nás povedie zmysluplnou cestou, tak sa nespoliehaj na seba, spoliehaj sa na Boha. Nezáleží, kto si, brat môj. Možno si myslíš, že ja som mladý. Možno si myslíš, že Boh ťa nepoužije. Vieš, a Jeremiáš povedal som, Pane môj, Hospodin, veď neviem hovoriť, lebo som ešte len chlapec. Vidíš, sestra, brat, on tiež povedal Bohu, Bože, ako ja, však ja som chlapec, neviem hovoriť. Nevadí, či si mladý, Boh si ťa môže použiť, ale záleží na teba, či mu to dovolíš na toto miesto. On ťa ničoho nebude nútiť. On ti dal slobodnú voľu. Pozri sa, tí, čo si vybrali v dnešnej dobe, že nechcú slúžiť. Vieš, Boh má s každým plán, nie iba z nás, čo sú v cirkvi.
Načaso a menčaso a mesa mandos boros, ale le devlesim planos savorenca suhine avri. Šun, penim prala kamotke penol kavka, lebo jovame stvorindas kavka sar helen. No, ale pramende založi sa losavo droma menge kilja mavri. Príklad, so koleđene avri, so kilepeske avri peskro planos, peskro dživipen, si kavaftu menge sar dopele. A da džives dikhen avri hinođene terne so fetinen, so pijen, so achon, le fetendar sar diline. A da nas le devleske hiba, le devlesko planos nahas kada predalende. O da jon kada peske viberinde. Kavka sar ada džives tutu ke vibarinjal hoj na služineale svetoskale služineale devleske. Kavka tutu ke kilja lavri le devlesko planos. Ale ma zastavim tut kodoj kaja kana sal. Lebo le devlester im predaltiro dživi bareder veci. Bareder veci predaltiro dživi penin. Príklad. Sa priminjale Ježiš. Jovtu nanucinjas. Hojte primines le Ježiš. Kavka ani le džene nanucinol hojte avinan deleskro planos. Odol muklas tuke slobodnom volja kaj tutu te rozdonines prekada tán. Kaj tuke te vyberines buckames lesa buckames kada svetos. A kavka o džene sa všunes kada lav su kazina v tuke kana oda inle devlestar. A buca kana kada slav tut zasahinla kada tu nucinla te primines le devles. Hojte nasledines le devles, te keres leskri Boží volja. Te ďánu príslovie, podarito mi gadu príslovie 16.9. Príslovie 16.9. Tento men penen amen. Ľudia vo svojich cestách plánujú svoje cesty, ale Pán ustanoví ich kroky. Pále preginava. Ľudia vo svojich srdciach plánujú svoju cestu, ale Pán ustanoví ich kroky. Všetci sme viny bez Neho plánovania našej budúcnosti. Niekedy je dobre, ale veľakrát nie. Keď si v srdci vytvoríme dlhodobý plán, rýchlo sa ocitneme sklamaní a dokonca stratení. Ale ak sa zdôveríme Pánovi a necháme ho, aby nás priviedol tam, kde máme byť, nie je tu priestor pre tieto zranené pocity a kroky, ktoré sme podnikli, aby sme sa dostali k týmto skvelým momentom v našich životoch. Si užívame počas našej cesty. Amen. Viete ten príbeh o Jonášovi? Videl som tvoju mládež, si ich učil o Jonášovi. Tak viete, že Jonáš si vyvolil svoj vlastný plán, svoju vlastnú cestu. Boh mal pre neho pripravený kraj, aby išiel a svedčil a zničil. No, ale on si vybral svoju cestu, on utekol od Boha. A môžeš vidieť, že keď si vyberáš svoju vlastnú cestu, svoj vlastný plán, že ako môžeš dopadnúť. Nezožere ťa vereliba, ja viem. Ale vonka stojí niekto ešte horší než vereliba. A to je sám diabol. On ti ponúka dobré veci, aby ťa lákalo. Pozri sa, v dnešnej doby ešte viacej sú na zábave ako v zbore. Ja viem, že si mladý, že máš túžby pre také veci. Že máš túžby sa zabávať, užívať si život. Ale brata, sestra, to je iba krátky život. Ale na druhý svet, kde pôjdeme pri našemu Otcovi, tam si budeme užívať večný život. Kde nikdy neprežiješ takú zábavu, ako tam, jak budeme. Chcem ti povedať, že Boh môže od teba odobrať ruky a potom ani
nechci vidieť, do jakej situácie sa dostaneš. Vieš, niekedy Boh ťa nechá, aby si utekol. Boh ťa nechá, aby si išiel svojim smerom. Ale nemyslíš si, že budeš žiť lepšie, nemyslíš si, že budeš hogy живеат ке федер, hogy avlat ке федер прекада тан, че прекада а некада светос, те джаатире планеа, те ту розодине, а те мункале девле се джаха. Кавка са районаш геляс, јопес ке мишиња де нашелале девлестар. Оделес ани наприну цинджас. Јов коркоро авля спале, джанесас ке фени прала. Лебо варекана ту допереа пика си ситуација, со има ту навла виходискос, навла ту виходискос кај теджал. А едино východisko sa volá Ježiš Kristus. Možno penes tu ke pregada tán. Menasom. Me som mekterno te dokerle devlesko planos. Možno kada planos so odo predal mahin. Mek som terno. No ale kamav ke te peni prala. Odola vrikido pravo čas. Hoj kanaša ja već použimen. Lebo te dikhes o David, král David, leske až 15 roky sa rezavľa so Samuel te po vomazinou. Kada sar gines, kada pribehos, Biblia popisino ho jazli šedzom prala. No a sar avle, jona sam murša. Sam murša so bipeneas hetu te bidikeas pelende bipeneas hi jon hine pledevlesko planos. Na lodol pelas leske nie Samuel nie on. So Samuel diklas peleste penjas hi ake jov. A lodol leske peno nie Samuel nie on. Većinom leske dade sa penal leske mekitun čave. A jo penal hi. Penal jo fejsterno. Penal vičinles. Nabišame i kimles nadikava. No a jo staravlja spalo pole. Has feistik noro he feishu koro. No a odaleske penjas hi jov, leska mav. Pekamav tu te podbudzino, navadino sardičo savral. To Ježiš tukando jilo, he baro sandeleste, navadino sardičo avral, te andreto hin kodaso hino najbareder. Navadino sarvizerines, navadino čiđanes dumate do labona. Mekanio o Mojžiš na dženalas duma, o Mojžiš kod kilnas. Ale sar odele siljas tolovas, he pre iljas les, da jo možno korkoro pestara čilja prekvapimen sa jo vdelas duma. O Peter tak isto, jo vtiš daralas, te dal te kazino le devlesko lav. Ale sar ušilja he zgelas te kazino, 4000 džene peso bracinde ki amarodol. Te intule devleas čahos, keď máš ten vzťah s Bohom, nič ťa nemôže prekvapiť. Možno viac vás prekvapíme, napríklad, v dženeste dikhes, jo vino fez veriaco, jo vino fez le devleha, ale možno odolpenol na, da ťa avral dičol hojino. A dikhes pekaj so, terno sa sal tu, príklad, penav, terno sa sal tu, a dikhe so učene bi penenas peske, ale kajle so dolšaj použivinou. Tada v tuto otázka, te peske použinja odol oslos, soske bi tu naši použivinja has penje prala. Soske tu naši džaz, džane soske le Jeremijaš odol použinjas, odoles použinjas vaščal kada, lebo ođene ando Izrael peso bracinde ko modli. A vašo dale Jeremijaš privolinjas kuda pravo časos, hoj teďal te penal te navracino le dženem pale ki odol. Lebo le odol te džanes hoj, Boh je žarlivý. On nechce, aby sme ustievali iných bohov. Jov na kamol hoj te služina sa vrde v lenge. Jov kamol hoj ča te avas verne ki aleste. Odol aval ki altiro dživipen, namušino la kana peni prala. Ale koda správno časos šaj aval he šaj penol. Potrebina v tut, hoj teďas, he te služine z mange. A možno tu sa ja prekvapíme, kavke sa o Jeremijaš. Sar penjas, kome devlame som čavorom, ek duma nađana vtedo.
Ale kama в те пено, те споменине стуке пеле Jeremia шоскре лава. Hojo tiš predaranđilja, spele ste tiš dostupinja strah. Ale sa pes lestaro odol dotkninja, spomazinja leskro můj. Haso chodno teđal. Poprsinava hvaličić. Hvalić. Haleluja. Boh si vyvolil teba, aby v tebe žil. Džanes peni prala, sar priminđale devles. Sotuk pirvo zasahinđas. Soas tu zasahinđas bolo slovo. A vieš, to slovo je samotný Boh. Samotný Boh tu predsedľaký alpeste. Lebo Biblia písinul ho Jehovas Olav. Ježišinov samotný lav. Pamätaj, že to nie je o nás, ani o vás, ale je to Ježišovi. Amen. Možno tu keď myšlíneš, hojo da čapa paltu džal, nađal palamende, lebo tebi navljava so Ježiš, kaj me avljoma sada džives? Kaj me avljoma sada džives? Me fetinavas, me pijavas, rado marmaravas. No a sa pijavas, ta me pijavas hetrin džives ando kurku. No a kama v tuke te penu, vaša da pena v tuke, tebi navljava so Ježiš pekada tan, henaj las man avrandalo šišitno, kaj bi ada džives avljomas. Dikez vaša da tuke pena vada džives, hojo da na tuke kides avri, ale o Ježiš tut kidel avri, Jov tu tilas tuke, Jov viberindas tut. Hojtave sade ja da džives. A kavka sar penjom oda has predal tu zaležisilno, savo planos tuke kide savri ja da džives. Sar kame ste dživel. Bud služi neha, le devleske obuđahane kada svetos. Bud peneha hidevla ake som, džav kode kaj tu mam povolines. Alebo peneha na darav. A querer tirar planos, que Deus quer abrir tiro planos. Ando Jan 15:16. Ne vi ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás. Nikým kada je odlopeno, námen les kilja mavri, ale jo vám kilja savri. Lebo les as predalame de planos, ale koda planos o amen ge vytvorinja sodol, a zaližilo predal tu, či tu a nekoda planos avea hodno te pokračino labona. Čo keby nás kávka penav? Čo keby vás vyvolil anglický král, aby ste prišli a robili mu, alebo pracovali pre neho? Sobi keď ste by bolo tu men popresinďas o anglickou krális, aven ťa pomožinen mange, abo aven služinen mange a demiro kráľovstvo. Ko by javlas rado? Ko bi javlas rado, ho javolo kralji spaltumende osobnja penal, aven kedem predal mabuči. Vas den tu marovas ko bi javlas rado. Me bi javlas rado ho ku kralji. No. Ale dike nake. Amen in delo, so me barede star kada kralji sa nekada svetos. A jo vam vyvolinal, amen prekada me mremlinas. Amen prekada penas devlata, amen. Ale tebi amen vyčilas, kaj so hino famous ženo, ta ochotne sam, te zamukal sa, he teďal predali ste te kerol sa. Ale sar avalo Ježiš je penal, avpročo kerol predal ma buči. Ta niko na sam ochotne, lebo avol strach predal ma pre amende. Danen so, tebi ma vyčinjal so krali, zbjavljal ma so ochotno teďal. Aby nadžaljal ma ska teďal do šťastio, aby avljal ma sa nikoda kraljovstvo. No a kavka mange ilom, kada mange dinja sodol, a so sar memoro čo tu dvičinav. Sar rado he me tu dvičinav mange te služines. Sar rado he šaj tu použinav sar na doba, prekada svetos. Ho šaj džas, he šaj visares leđenen ki alma. Mišljen sos kamen odol povelinjas prekada svetos. Ho teđas vašo naša deđene te anas le ando sporos. Vašo da, odala men potrebinom prekada puf. Ho teďas te keras le skribuči, lebo tebi navljalas. Príklad, o pastor Franky, navljanas kadaj
o starší zboru. To by navľaska do starší zboru, navľaska do diakon robo. A vašo da, sar odol tu dvecinul, sar tu primine zledevles, tiri vizija majnul tavol, te zahranjeno dneve dživi pena. Vašo da, kada kama te si kavol, hoj odol tu šaj použivino, a ne tiro dživi pen. Ale ća mušine zleške te dvoverino, džanav, hoj pare sin, alo do peno, me tu menge nas ljubinjom, hoj, avla lokores prikaja puv. Ale me tu menge šľubinom, hoj kaj džana me tu menca vava. A kama tu menge de peno, možno san kadaj, a penen tu menge, a so te zlihinava, aspod naveha pirvo, ko zlihinjas. Lebo te dikhe celou Biblia o proroka, o služobníka, fur chybi, kjer nas a ne peskro dživipen, a nekoda cesta sole devleja prnas. Fuker nas chybi, diken, o Jonaš, sklaminjas ledevles denašljas. O David, smlninjas, murdarjas. Tašaj diken, hoj cali Biblia hin padi. No a vašo danas al pirvo ko zlihinjas. A vaška da, šaj dikhes tu danem Biblia, te lesko do pomožinjas, soske mana v našich vazdol. Boh si nás vybral a to je veľká vec. Možno sa pýtate, ako zistím, či som vyvolený. Odpoveď je veľká, veľmi jednoduchá. Verte v Ježiša Krista a práve ste dokázali, že ste vyvolení. Neverte Ježiša Krista a myslím, že ste neverili. Existuje Božia milosť, ale dá sa tomu odolať. Existuje Božia ponuka na odpustenie, ale dá sa to odvratiť. Lopta je vo vašej strane. Vy ste odovzdali rozhodujúci hlas. Sestra, brat, chcem ti povedať, mládež, vidím, že ste horliví pre Pána. Dnes je deň. Vy máte vo svojej ruke tú loptu, čo sa môžete rozhodovať, ako a jak a komu budete slúžiť. Musíš niekam začať, aby si bol služobník. Musíš niečo robiť pre Pána. Vieš, poviem ti tak, keď ja som prišiel rok tomu v tomto zbore, mne nikto nepovedal, urob stoličky, pozbieraj smeti, pozbieraj fľaše. Nikto mi nepovedal, ale ja som to začal robiť. A za to Boh, keď videl, že som verný v takom malom, Boh ma povyšil a nie som diakon. Ale nejde o to. Ide o to, či dnes si zoberieš Boží plán do svojho života a budeš pokračovať tak, ako Boh chce. Chcem dať výzvu na toto miesto. Tým, ktorí si myslia, že Boh nemôže vás použiť, chcem, aby ste prišli dopredu. Keď myslíte, že Boh vás nemôže použiť, príklad tak poviem, že keď si tu a možno myslíš si, ale kde ma môže použiť Boh? Ja som mladý, alebo ja ešte nepoznám Boha tak, ako Boh chce. Príď dopredu. Pomodlím sa za vás. Keď vidíš sa tak, že Boh myslíš si, myslí dnes tu je kavko i odol tu najši použivinou prekada tán. Kavka sa le perđom, te peske použivinjas, oslos, džani su da oslos, zjeratos, a neka doba oslos nadol doma. Ale pašo Ježiš in sa in možno. Pašo Ježiš in možno. E Biblia popisino, te tu mena dena doma, te no bara doma. Amen. Takava tu men te porte pozbudzinou. Te peske šao použinou, zjeratos odol, šaj použivinol hetumen. Amen. Delen te vas